Pozrieme sa, ako sa to otáča. No, ty Gokos ide to riadne voľne. Ja vás vítam pri dnešnom videu a dnes tu máme už na stole nejaké tie veci, ktorým sa budeme dneska venovať. V prvom rade tu máme staré piesty, ktoré použijeme. Tie sú v podstate v polovici svojej životnosti, čo vlastne ukazujem pri meraní, vo videu o meraní. Tam som to práve zmeral a v podstate sú v polovici, teda nejak 0,02 mm. Bolo práve vydratých. Rovnako tak aj vôľa na piesných krúžkoch bola tiež nízka, teda tam by som povedal, že je všetko s kostolným poriadkom a všetko je v poriadku. Mám tu už nahodené staré skrutky, ktoré sú síce natiahnuté, ale použijeme ich len na meranie hlavných ložísk, kde už mám pripravený práve tento prípravok na to. A to budete vidieť práve v dnešnom videu, ako sa meria, či už vôle na oničných ložiskách alebo na týchto hlavných. A potom už pomaličky budem všetko dávať dokopy, pretože neviem, v akom stave sú práve tieto vôle na ložiskách a či už nie sú nejako vyššie, ale v podstate auto jazdilo. Pri demontáži ste mohli vidieť aj to, že všetky oničné ložiska, či už hlavné alebo vedľajšie, nevykazovali žiadne známky nejakého opotrebovania. Na tých ložiskách kľukového riadeľa nie sú žiadne opotrebenia, maximálne nejaké také malé škrabančeky, ale v podstate to v pohode, pretože na kľukovom riadeli je všetko v poriadku. No a poďme sa pozrieť na ojnice. Takže tu máme na prvom válci, hej, to opotrebenie tam nejaké značné na tom hornom, ale to je na všetkých v podstate. Keď tak ideme ďalej, to opotrebenie je všade zhruba rovnaké a môžeme povedať, že nevidíme tam na prvý pohľad žiadne nejaké veľké opotrebovanie a vyzerá to byť naozaj v pohode, nedialo sa tam nič strašné, aj keď sa pozrieme z druhej strany, hej, nie sú tam nejaké zošľahané časti, ale ono by to bolo asi vidno na prvý pohľad. A myslím, že boli lem úplne v dobrom stave a nebolo im treba robiť nič. Motor sme nevyvažovali, teda kľukový hriadeľ nie je vyvažovaný na ľahké ojnice, teda tam môžu byť nejaké vyššie vibrácie, ale myslím, že to bude stále lepšie a motor pôjde ochotnejšie, aj keď tu by bolo vhodné práve vyvážiť aj tie voči ním, ale myslím, že pre moje použitie to bude bohate stačiť. Tento krúžok tam nechám, lebo teoreticky by sa mohol aj hodiť. Ten slúžil pri starej generácii na zber dát od otáčok tohto kľukového hriadeľa. Teda ten tam nechám, aj keď nejakú váhu má, ale je to v podstate zanedbateľná hmotnosť, aj keď nejaká tam je. Nebudeme až takí perfekcionalisti, ako by sme chceli byť. Rovnako tak som sa pozeral dovnútra, všetko je vyfúkané, zaliaté olejom, ešte po montáži. Ako aj tie samotné čapy vyzerajú byť celkom v pohode. Nie sú tam žiadne škrabance významné, proste vyzerá to byť úplne, že to je kus, ktorý jazdil a bude ešte dlho jazdiť. V tomto prípade by tam nejaké tie náznaky toho potrebenia už boli, ak by tam bola vyššia vôľa na tých ložiskách jednotlivých. Teda myslím, že môže byť. Ideme si to vlastne nahodiť práve na motor a uvidíme, ako to bude vyzerať tam. Na začiatku by to bolo asi všetko a poďme na to. Presne od tohto momentu sa budeme snažiť čo najmenej zasahovať do tohto systému. Hlavne do olejového, všetky časti mám dokonale vyfúkané a rovnako tak mám aj zaslepené časti, do ktorých sa môže dostať nejaký bordel a sú dôležité pre funkčnosť motora. Tu už vidíte naše olejové trysky rozprašovacie. Jednu mám zničenú hlavičku, tam sa mi už pri uvoľňovaní pretáčal a povedal som si, že si práve vymením tú trysku za druhú, nejakú kúpenú. Pred nejakými pár mesiacmi som práve na Škoda dieloch kupoval novú, pretože tá stará mala zničenú hlavičku a aj som napísal na Instagrame aj v rôznych iných fórach, či náhodou ľudia nemajú jednu trysku navyše kvôli jednej hlavičke, pretože jedna sa dokonale pretáčala pri uvoľňovaní. Etiko. Veru mocne. Dobre, nová skrutka musí byť všade. Tak som si povedal, že budeme si kupovať novú a zvolil som asi tú najdrahšiu variantu zo Škoda dielov, teda za dnes skutočných 28 eur alebo tak nejako. A kupoval som ich
v domnení, že budú úplne zhodné, ale bohužiaľ zhodné nie sú. Ako tých vecí, ktoré tam nie sú rovnaké, je dosť podstatné množstvo. V prvom rade by som asi povedal, že problém so samotnou tiskou. Už len takto, keď ich dám sebe, vidíme, že tá nová varianta má o niečo väčší priemer, teda slabší dostrel, dajme tomu, alebo nízky vyššiu priechodnosť. A ja si myslím, že tak som si povedal, že dobre, tak nepoužijem túto trysku, ale použijem túto starú trysku a dám do nej tú skrutku a budem si hovoriť, že je všetko v poriadku, ale bohužiaľ mi to nesedí, pretože vidíte tam nejaký ten malý falc. A teda ono, by som to tam musel poriadne natlačiť a v tomto prípade je tam celkom dosť veľká vôľa. Proste neviem, či je vidno, ale je tam veľká vôľa. Ďalšou vecou je nejaká tá tesnosť tohto dielu, pretože keď sa pozrieme starú verziu znovu, tak vidíme, že ten falc kde končí a kde začína. A jediná možnosť je to práve takto dať dovnútra aj s tou zničenou maticou a zatiahnuť dnu na presný moment, ktorý je 27 Nm. Teda môžeme si držať palce. Ja som to robil mimo záznam, pretože už vidím, že by som si prešiel. To je presne tá situácia, kdy následuje voľný pád, jo? Kdy nesem schopný prokopnúť dveře, nebo takhle, jak je to možné. Som to robil mimo záznam a nastavil som si na moment 27 Nm všetko a zaťahoval. No ten výsledok. Ten výsledok je asi taký. Je tu, vidíte. Ja si to tam asi takto bližšie. Ten výsledok je tu. Je to zatiahnuté na moment 27 Nm. A keďže mám nový momenťák, tých 27 Nm konečne viem zatiahnuť. Tak keď už nič iné, spravil som si všetky tri. A ideme teraz na štvrtý. Tuto tá hlavička je úplne v poriadku, bez nejakých problémov. Ju tam viem naskrutkovať. Povrch na spodku mám odmastnený, rovnako tak aj na vrchu. Je tam malá kvapka, len kvôli tomu, aby sa nám skrutka pekne zatočila. Ale medzi jednotlivými časťami nie je takmer žiaden olej, alebo dajme tomu minimálne množstvo oleja, aby to bolo zatočené čo najtesnejšie. Dobre. Takže toto máme a môžeme sa pomaličky blížiť práve na tie ložiska. Tu už vidíte domčeky, dajme tomu, alebo také niečo pre ložiska. Ja budem používať ložiska Kolbenschmitt, teda úplne klasiky. Myslím, že asi s tým nič neskazíte, aj keď tam dávajú nejaké drahé kúsky. A samozrejme, budeme si merať aj cez tieto pásiky vôle na ložiskách. Budeme si to ukazovať ďalej, každopádne dnešok je práve v znamení tohto merania. Ale ešte si musíme nahodiť všetky ložiska. Povrch mám krásne očistený. Neviem, či bude vidno v detaile, ale všetky sú takto pekne čisté. Dúfam, že sa mi nezmenia hodnoty na nejaké tie vyššie, keď to tam budem dávať. No, akože ten postup toho namontovania nie je nejako zložitý. Teda najprv si to takto dáme, pretože tam máme ten zámok. Teda nikde inde to ujsť nemôže. A následne to zatiahneme. Môžeme si to ešte troška zrovnať, aby sme to mali uprostred. Takže nejako takto k mojej spokojnosti. A môžeme to dávať na náš motor. Ja som celkom skeptický, ako to tam dávať. Neviem, či takto, alebo takto. Ale poradie samozrejme musíme mať vždy rovnaké. Teda ak budeme dávať už len jedným smerom, budeme to dávať aj naďalej. Ešte tu máme tieto ložiska, ktoré nám vyrovnávajú axiálnu vôľu, ktorú budeme tiež vedieť zmerať. Takže tak. No, poďme k samotnému meraniu. Teda už tu máme všetko pripravené, povrch je troška namazaný olejom. Používať budem vlastne pri všetkom tento olej Ajusa, je veľmi, veľmi tuhý a teda pri tom prvom štarte by to nemalo byť až taká tragédia, je brutálne mastný, teda dúfajme, že to nepôjde na sucho. Teda máme to pripravené, rovnako tak aj kľukový hriadeľ mám dokonale vyčistený a môžeme ho pomaličky usadiť. Je to inak jedna z tých najťažších dielov
tejto zostave. Okrem iného mám vyčistené a vlastne vytreté do sucha všetky tieto dosadzacie plochy, kde pôjdu zámky, dajme tomu, alebo ako to nazvať, alebo domce, proste tieto druhé strany. Teda toto máme tiež vyčistené do sucha, pretože ten povrch je troška štrukturovanejší, ako by som chcel. A tým pádom je potrebné sa s tým troška viacej pohrať, tak aby to bolo dokonale čisté. Teda tak. No ako vidíte, už sme v podstate pripravení na to samotné meranie. Budeme najprv merať tieto hlavné časti. Mám tu dokonca vlas, celkom dlhý. Budeme merať tieto hlavné ložiska, teda ja by som si to rád otočil na pozíciu, kde nebudú tie otvory. Teda niekde tu, tak aby sme tu vedeli vlastne namerať jednotlivé časti. Je tam nejaký taký jemný film toho leja, teda necháme to tak, ako to je. No a ideme na samotné meranie. K tomu meraniu poviem asi to, že potrebujete práve tieto. Pravdepodobne sú to voskové tyčky. Ďalšou vecou je, že si tie miesta, kde budeme merať, dokonale vyčistíme, ale asi si to pretočím troška inak, pretože sa to bude celkom ťažko merať. Myslím, že v tejto polohe to bude úplne super. Ten bystrý človek môže vidieť, že tu máme nejakú celkom poriadnu rihu alebo nejaký ťukanec, neviem ako sme k nej prišli, ale je tam bohužiaľ. Ale nevyzerá byť, že nejako hlboká, ale proste nevyzerá to, kto vie ako. Na kamere to ešte vyzerá tragickejšie, ako by som si aj chcel predstavovať. No, takže k tej sade, hej, tá sada pozostáva z veľkého množstva týchto tyčiek, ktoré si dáme sem. A jedna z tých dôležitých vecí je práve táto meracia časť, kde by som bol rád, aby sme sa zmestili do hodnoty 0,076 mm. Keďže nám to Volkswagen nejako neudáva v žiadnych tabuľkách, ideme len podľa toho, jedna babka povedala, pretože pán, ktorý už riešil tento motor na YouTube, ale v Rumunsku, VRS Garage, tak on mi práve poslal, že tá hodnota by mohla byť aj pokojne vyššia, ale hlavne by nebola nižšia ako tá, ktorá je ako predpísaná, teda do mínusu nejakých pár milimetrov. Teda ja to dokonale všetko vyčistím. Následne si narežem tieto prúžky. Ja spravím detail asi na jedno, konkrétne na toto. Áno, na toto konkrétne. Teda ako môžete vidieť, máme to všade. No a teraz to ideme zaťahovať. Jednou z tých vecí, ktoré tu je treba spraviť, aby sa nám to neprilepilo na túto stranu, je použiť tento teflónový sprej na to miesto. Teda malé množstvo teflónového spreju použijeme na tieto plochy, ktoré potom následne zotrieme, hej. Teda teflónovým sprejom to dokonale prečistíme a nasadíme. Ešte sem nedávame tie axiálne ložiska, pretože je to viac menej zbytočné sem dávať. Ale pri konečnej montáži ich samozrejme dáme. No a zaťahujeme to. Teda najprv si dotiahneme všetky na dotyk, dajme tomu. Takže toto máme. No a niečo k tomu zaťahovaniu. No najprv to musí prejsť vlastne nejakú tú horšiu fázu a potom to budeme zaťahovať na presný moment. Teda ja zaťahnem asi prvé, stredné a posledné a potom tie krajné. Takže máme to zaťahnuté na 65 stupňov, či newtonmetrov a ešte 90 stupňov, čo je celkom poriadny moment. Teda začneme tou strednou časťou. No. Keďže ich budeme rozoberať, tak ten moment nebude až taký veľký vlastne uhol pootočenia. Teraz v podstate budeme robiť asi tú najdesivejšiu pasáž, hej, teda zistíme, aké opotrebenie. Ale keď tak rozmýšľam a porovnávam s tým pôvodným opotrebením, myslím, že to nebude až také zlé.
Teda chvíľka napätia, kým to celé odstrojím. No, nie je to zlé, nie je to fakt zlé, a to som ešte ani nemeral. A len vizuálne môžem povedať, že to vyzerá fakt dobre. Takže, dámy a páni, toto sú hodnoty nového motora, pretože keď to dáme takto sem, tak tá hodnota je 0,025. Teda sme úplne na hranici toho, čo je ako akceptovateľné za to opotrebenie. Teda sme na hodnotách úplne nového kľukového riadeľa. A myslím tým úplne všade. Teda tá hodnota do mínusu je na kľukovom riadeli úplne úžasná. Teda všetky tieto hodnoty sú na hodnote toho ložiska 0,025 a v podstate sú to hodnoty nového motora, pretože pri uberaní materiálu sa ide jedine do mínusu, a to práve o hodnotu 0,025, a tým opotrebením sa tá vôľa a medzera medzi ložiskom a kľukovým riadeľom zväčšuje, a tým pádom sa nám tá hodnota rovnako tak aj zväčšuje na týchto našich pásikoch. A teda môžeme povedať, že tie hodnoty sú viac menej ako keby, že to vyjde práve dnes z výroby. Ja tomu naozaj neverím, a fakt, že tie hodnoty sú na hodnote 0,025 všade. Toto bolo troška nakrivo, ale tá hodnota je 0,025. Jo, je to tak. Je to tak. Aha, dobre, tak to ste asi nevideli. Teda ideme úplne od začiatku, aby ste mi naozaj dôverovali, pretože som mal asi rozostrený záber. Hodnota číslo 1 je presne 0,025. Hodnota číslo 2, tam sa mi to veľmi nepodarilo, ale je to tiež hodnota 0,025. Tretia. Tiež 0,025. Štvrtá. Vidíte to aj vy, proste 0,025. A rovnako tak aj táto posledná. Tá hodnota je tiež 0,025. Teda môžeme povedať, že som s tým spokojný, tak vám poviem, som s tým veľmi spokojný. A idem si to celé vyutierať. Čiže dosadacie plochy, rovnako tak aj tieto vrchy, pretože je to tam tiež otlačené. A ideme na tú konečnú montáž. Takže ideme si to všetko vymazať tým olejčekom. Teda nejaký takýto ajusa. Nemusíme sa báť, teda riadne množstvo toho oleja. A rovnako tak by sme si tam mohli už nechať vklznúť aj tie ložiská. Tie by tam mohli držať. Aj samého seba. Pozor na tú orientáciu, teda tými nápismi dovnútra. Zatiaľ to tam nemažeme nikde, ale pekne by to bolo sumerne nadané dnu. Vymažeme si aj tie plochy, ktoré sú na nich. No a opatrne zasunieme dnu. Akože je to váha. Tak. A sme tam. Tie ložiska si pekne napravíme. Vyčistíme si všetky tieto montážne plochy, pretože tie nám tiež zhoršujú, tie vôle zväčšujú. No dobre, ideme si vymastiť aj túto druhú stranu. Máme tu jednotku. Môžeme tam dať celkom hodné množstvo, pretože prebytok tam pretečie a my potrebujeme čo najviac, aby to bolo namastené, nalubrikované pri tom prvom štarte, pretože určite to za tú chvíľu, ako to budeme sa s tým hrať, budeme to párkrát ešte pretáčať motorom, a aby nešiel na sucho zbytočne dlho. Tých pásikov som sa zbavil technickým benzínom, veľmi, veľmi pekne to išlo dole. Tam sú tie zaujímavosti, tie ložiska. Asi inak ich ani dať nevieme, len v tejto polohe sú. Jedno aj druhé. Myslím, že sa len originály robia, dúfam.
Keď tak budeme porovnávať tie hlavičky so starými, tak to vyzerá trocha inak. Tie skrutky asi mazať už nebudem, pretože nikde nie je zvlášť napísané, že by mali byť mazané. A predsa sme pri veciach, ktoré sa budú točiť trocha vyššou rýchlosťou. Teda nejdeme to veľmi riskovať, že by sme ich mazali. A potrebujeme tam dať, ako som už vravol, 65 Nm a 90 stupňov. Teda štvrť otáčky. Jo, je to 12. Takže najprv si len tak ručne zatiahneme. Som zvedavý, ako sa to bude hýbať teraz. Je tam nejaký pohyb? Tak ideme od stredu. A ideme ťahať 90 stupňov. 30. 90. Takže tuto vidíte, ako to je. Teda jednu časť mám opretú, tú dlhšiu. Nastavené je to na nule. Idem si to ešte takto natiahnuť a zrovnať na nulu. Dajme tomu a točíme 90 zase. Mám krásnych 90 stupňov. Dobre som sa dopotil akurát. Teda, tuto máme všetky skrutky zatiahnuté. Pozrieme sa, ako sa to otáča. No ty gojko, ide to riadne voľne. Tohto som sa bál. Takže ešte tu máme jednu perličku, ktorú tu vieme ako tak pekne zmerať a to je vôľa, ako vidíte, axiálna. Teda prípadne, ak spojkový pedál uvoľníte alebo zaťahnete, kľukový hriadiel sa vie posúvať doľava a doprava. No a my tými trápnymi jednými ložiskami na jednej na druhej strane vieme tú vôľu znižiť v podstate. V našom prípade ide nám hlavne o to, že ako veľmi opotrebovaný kľukový hriadiel. Máme tam síce nové ložiska, ale v podstate aj ten kľukový hriadiel sa vie celkom za tých 20 rokov vydrať. Prípadne, ak je tam nejaký problém, hej, s mazaním, teda môže tam dôjsť s nejakým tým fatálnym poškodeniam. Teda tak. Takže kľukový hriadiel mám maximálne posunutý týmto smerom, teda doprava. A teraz ho zatlačím doľava, čo najviac ako viem. Mám to zhruba vynulované a teraz ako to zatiahnem a skúsim troška viacej tlačiť. Je tam tá hodnota, dajme tomu 0,1 mm. Ale musel som zatlačiť veľmi veľa. Teda vieme, že tam tá vôľa nejaká je, avšak pri novom kuse je tá hodnota do 0,17 mm, čo pre nás je len a len výhoda. Medz opotrebenia je asi 0,37, ale tých 0,1 mm môžeme aj vidieť, no keď to tak zapozeráme do toho, že sa ten kľukový hriadiel vie posunúť. Hej. Neviem, takto na tom ložisku to je vidno. No, ale to akože tým bežným okom vidno, na mobile to asi vidno nebude. Ale tam je práve ten, dajme tomu problém, hej, aj keď problém to nie je, je to výrobná vada, ale v našom prípade je tá presnosť natoľko úžasná, že som na váže na pohybách, že či ten motor som vôbec mal rozoberať, ale je to naozaj mačka vo vreci, to som už veľakrát hovoril. A teda práve problém, tu nemáme zatiaľ žiadny. Uvidíme, ako to bude na týchto ložiskách na kľukovom hriadeli. Ložiskách na medzi kľukovým hriadeľom a ojnicou. Dobre, toto máme teda, máme to krásne zmerané, máme tam minimálnu vôľu a vieme, že je všetko v poriadku. A few moments later. Tu už môžete vidieť nejaké moje meranie. Dostaneme sa samozrejme k tomu, ale ideme najprv na to, ako som k tomu prišiel. V prvom rade, ako som už aj v Shorts naznačil, problém je práve ten, že máme nové ojnice, ktoré sú troška horšie na rozoberanie. Tak som to spravil, takže som všetky hodnoty nameral na jednej ohnici, ktorá je táto, pretože sa demonduje veľmi jednoducho. Kde som si nameral najprv priemer, vnútorný priemer na jednej a druhej bez ložiska. Tam je to zhruba 53,7 a z týchto hodnot môžete vidieť, že je to viac menej všetko rovnaké, okrem tej trojky, ktorá má troška iné rozmery. Ja som zvolil dvojku, pretože tá má najbližší rozmer s tými 0,29 do mínusu, teda s tým priemerom, ktorý je na tých všetkých nových ojniciach.
Teda dvojka. No a urobil som to tak, že som to všetko najprv dal dovnútra, zatiahol na moment 30 Nm, len 30, aj keď tie nové sa budú zatiahovať na vyšší moment, ale tu je ten moment 30 Nm a asi 90 stupňov, ak nie, je to tu napísané. Každopádne myslím, že takto by to mohlo byť správne, pretože máme to porovnávacie meranie pomerne dosť rovnaké. Teraz som meral, posledný som meral práve druhý piest, druhý valec. Tu sa mi to troška nalepilo práve sem a ľahšie to tu merať. Teda je tam krásnych 0,05 mm. A táto hodnota je viac menej úplne všade na tento moment. Teda všetko si dokonale očistím. Aj tuto bolo 0,5, aj keď sa mi to tak blbo nalepilo. Bohužiaľ, ale prvý a posledný bol ukazovaný celkom správne. Teda keď si ho takto dáme na 0,5, to je viac menej v pohode. Je tam trocha nižšia tá hodnota, hej, ale nie je to 0,6, ale niečo medzi. A tu je to krásnych 0,5. Viac menej. Teda ak sa vám toto video páčilo a nemáte odber, zvážte ho. A nezabudnite na zvonček, aby vám neušli nasledujúce videá, kde ich budeme konečne montovať. Rovnako tam do komentárov môžete napísať, koľko výkonu ste vytlačili práve z vášho TDIčka, keď ste mu urobili nejakých tých pár zmien a hlavne aké zmeny ste tam urobili. A rovnako tak, či doporúčite práve túto značku, či s ňou máte skúsenosti a hlavne, či vám to nebuchlo alebo pies sa nejako neoddelil od ojnice a neurobil nejakú obrovskú škodu. Čo sa bojím asi najviac, ale je to vlastne údel toho, tej montáže, hej, tých nových dielov. Každopádne tu môžete vidieť aj ľudí, ktorí ma podporili. Ja vám naozaj veľmi pekne ďakujem a bez vás by tieto videá vznikať nemohli. Teda ďakujem. A rovnako tak sa môžete stať členom tohto kanála aj vy. Môžete ma podporiť v úrovni, ktorú uznáte za vhodné. A určite sa môže tešiť na videa v predstihu, nejakú technickú podporu a nejakých tých pár ďalších vecí. Teda, ja vám veľmi pekne ďakujem, tu vidíte aj videá, na ktoré môžete klikať a pozrieť ich samozrejme až do konca a my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Zatiaľ sa majte.